Zdravíčko. Takže, vás operoval v noci kolega Ondruš, máte zlomenú kľúčnú kosť. Vidím dobre? Kvôli zaseknutiu v sklenenom akváriu? Áno. Počkajte, vy ste ten TikToker, však? Vidíte, toto je daň za debilnú dobu. Sociálne siete robia rýchlo kvasené hviezdy. Dobre, možno s tebou, Duško, súhlasím, ale nemusíš to riešiť pred pacientom, ktorý má stále veľké bolesti. Aby mal ponaučenie, čo? A bude z neho hviezda, bude mať skvelú kariéru, ale nebude vedieť, čo sa môže a čo sa nemôže. Doriť! Pardon, to nemôžete dávať tú nohu, keď som... Hej, čo robíš, debil? Nechcel som, hej? Mňa nezaujíma, či si to chcel, alebo nechcel, tu máš pacienta. Neurobil som to na schvál. Haló, pánstvo, choďte sa hádať na chodbu, alebo ešte lepšie, nehádajte sa vôbec. Ja sa nehádam, ale prečo zamestnávate dementov, ktorí sa nevedia správať k pacientovi ani k lekárovi? Prosím? Duško, von na chodbu, hneď. Ďakujem. Sa posratý krát. Čo si povedal? Že je to posratý teraz. Dávaj pozor na reči, dobre? Neviem, čo ťa učili na medicíne, ale... Medicínu. Tak potom neviem, kto ťa učil, pretože k medicíne patrí aj úcta k pacientom a k celému nemocničnému personálu. Aj keď sú totálne neschopní? Počúvaj, mal by si vážiť slova. Pretože príde deň, kedy urobíš chybu a nie jednu. Alebo pokazíš niečo zásadné a vtedy zistíš, že mali by sme držať spolu. Pretože keď jedného dňa zistíš, že máš v nemocnici viac nepriateľov ako priateľov, tak ti garantujem, že sa ti tu nebude žiť dobre. Mohol ublížiť pacientovi, mal som ho za to pochváliť, alebo čo? Dobrý lekár sa správa rovnako veľkoryso a z úctou k svojim podriadeným, takisto aj k rovnocenným kolegom. Aha, takže on tu môže otlkať pacientov, lebo je mentálne retardovaný a vy sa ho všetci budete zastávať, lebo sa bojíte, aby neprišiel o robotu. Však vy za ňu beriete nejaké sociálne dávky, alebo čo? Vidím, Dušanko, že s tebou to bude mať veľmi ťažké. OK. Možno mám horšiu sociálnu inteligenciu, ale mne sa to vykompenzuje inde. Áno? Áno. Na mojej robote. Mám fotografickú pamäť, bol som najlepší v ročníku. Keby som nemal ten prúser s tým autom, tak teraz kývem nohami niekde vo Viedni. Lenže ten prúser s autom si mal a to tiež o niečom svedčí. Na dobrého lekára ti nestačí ani tvoja fotografická pamäť, ani červený diplom. Pretože jednou z najpodstatnejších a najposvetnejších vecí pre dobrého lekára je mentálna výbava. Myslíš? Vieš, keď zomrel môj strýko, tak sme ho našli dosratého a došťatého a stará kráva lekárka mi povedala, že čo ste si ho nechodievali sami prebaľovať. My sme minuli denné kvóty na plienky. Ja som vždy natrafil na lekárov, ktorí sa ledva postavili zo stoličky a tvárili sa, ako keby zjedli všetko múdro sveta. Dobre, Dušana, pýtam sa ťa, ty chceš byť taký lekár? Ja budem dobrý lekár. Nech som, aký som. Idem pešo.